Suchá ratolesť, román detailne zobrazujúci slovenský ľud v období maďarizácie na konci 19. storočia, nám ukazuje príbeh porozumenia odsudzenej vlasti a priateľstiev v zložitej spoločenskej situácii. Román Suchá ratolesť má niekoľko významných postav reprezentujúce rôzne triedy vtedajšej spoločnosti. Hlavnou postavou je Stanislav Rudopoľský, 30-ročný muž, ktorý väčšinu svojho života prežil v zahraničí. Predstavuje Zemana, uvedomujúceho si úpadok svojho rodu a celkovej zemianskej spoločnosti. Je srdcom umelec, ktorý hľadá v živote krásu, no zároveň je výrazne ovplyvnený rozumom. Karol Vanovský, rozvážny statkár z Rudopolia, je obrazom pilne pracujúceho človeka zveľaďujúceho svoj majetok. Jeho ženou je nádherná Mária, v ktorej aj Rudopoľský vidí ideál Slovenky. Treťou mužskou postavou je učiteľ Albert Tichý, slovenský národovec, milujúci svoju vlast nad všetko iné, odhodlaný brániť ju pred kýmkoľvek, kto by sa o nej vyjadril nespravodlivo. Vedľajšími postavami sú knihomoľka Anna, mladá vdova Adela Rybárička, notár Žúrik, Svatnaj reprezentujúci maďarskú gentry, nadlesný Jeronym Kráľ a iní. Dej sa začína príchodom Karola Vanovského spolu so ženou Máriou a dcérou Lili na koči. Obdivujú slovenskú prírodu, pričom nám je priblížená minulosť ich rodiny a zároveň panskej rodiny Rudopoľských, v ktorej sa diali neprávosti proti ľudu. Doma ich čaká 16-ročná netier Anna Belinská, sirota, ktorej sa po smrti svojich rodičov ujali Karol s Máriou. Tiché dievča s bujnou fantáziou je vášnivou knihomoľkou, ktorá tajne navštevuje aktuálne neobývané panstvo Rudopoľských, v ktorom si požičiava romány rôznych rozsahov a motívov. Jediný, kto o týchto návštevách vie, je starý Ondrej, správca kaštieľa. V jeden deň, keď si Anna ide požičať nový román, do kaštieľa zavíta niekto, koho nikto v Rudopoli neočakával. Potomok starej zemianskej rodiny, Stanislav Rudopoľský. Táto novina sa ihneď rozšíri po okolí a postupne Rudopoľský spoznáva slovenský ľud a jeho mravy, pričom mu je všetko cudzie. Rôzne postavy diela mu však priblížia Slovensko tak, ako nikdy nečakal. Návštevy Karola a Márie Vanovskej mu ukážu pracovitosť, rozvážnosť a pokoru nášho ľudu. Krásnu Máriu sa dokonca rozhodne nakresliť a stane sa tak jeho umeleckou múzou. Učiteľ Tichý mu priblíži vlastenectvo, históriu, autorov a ich diela, ktoré ako celok reprezentujú našu vlast. Nádherná vdova Adela Rybárička v ňom prebudí túžbu spoznať nepochopenú dušu, ktorú väčšina žien považuje za výstrednú ženu omotávajúcu si mužov okolo prsta. Dokonca aj vedľajšie postavy ako Žúrik, ktoré na začiatku diela neberie vážne a považuje za nežiaduci okraj spoločnosti, si nakoniec nájdu cestu k jeho srdcu. U Rudopoľského teda môžeme vidieť skutočný osobný rast, preukázaný hlbším nahliadnutím do rozmanitosti slovenskej spoločnosti, ktorú kedysi nechápal a nechcel pochopiť. Z mnohých interakcií medzi postavami môžeme vyzdvihnúť práve výrok, ktorý pri jednom rozhovore povie Rudopoľský Albertovi a je aktuálny dodnes. Modlite sa každý deň. Bože, daj nám talenty. A čo je hlavné, priložte k tejto modlitbe na miesto amen a nech zostanú doma. V popredí diela sa u každej zo spomínaných mužských postav vyvíjajú ich ľúbostné vzťahy. Učiteľ Albert Tichý, zamilovaný do mladej knihomoľky Anny Belinskej, sa rozhodne požiadať ju o ruku a tak sa ich čistá láska postupne vyvíja a prekvitá. Anna však jedného dňa Albertovi povie, že ho už nemiluje, čo ho nechá úplne zničeného.
V skutočnosti ho však chce Anna ochrániť pred utrpením, ktoré by ho sprevádzalo, keby vo vzťahu pokračovali. Anna totižto postupne slepne a je nevyliečiteľne chorá. Karol a Mária Vanovskí taktiež prežívajú ťažšie obdobie vo svojom vzťahu. Karol je neustále v práci a Mária sa cíti vzdialene. Dokonca upodozrieva Annu, že má románik s Karolom. Problém ich vzťahu vyvrcholí v deň, kedy ju Rudopoľský poboská. Zničená nevie, čo si počať, no nakoniec sa tento problém vyrieši úprimným rozhovorom medzi postavami. Rudopoľský prizná Vanovskému, že ho jeho žena úplne očarila. Stala sa jeho maliarskou múzou a tak neodolal a poboskal ju. Ženou, ktorá nakoniec vyhrá Rudopoľského srdce, je Adela Rybárička, ktorej pôvabu sa zo začiatku snažil odolať. Takisto ako väčšina spoločnosti v Rudopolí ju vnímal ako koketnú, no neskôr spoznal jej pravý charakter a veľmi sa do nej zamiloval. Prišiel za ňou do hrušovníka, kde jej prezradil, aké sú jeho skutočné city, pričom sa Adela najprv zdráhala. Nakoniec si však navzájom vyznajú lásku. Okrem otázky pochopenia národa a lásky je dôležitou témou aj politická situácia v 70. a 80. rokoch 19. storočia, o čom svedčí aj samotný názov diela. Suchá ratolesť je výraz, ktorý použil Bajanský prostredníctvom Rudopoľského na opísanie zemianskej vrstvy. Jeho myšlienka znie nasledovne. My Zemania sme suchou ratolesťou vášho národa. Pričom odkazuje na bezúčelnosť a politickú pasivitu svojho stavu. Do popredia sa teda naskytá otázka, kto bude stáť na čele slovenského národa? Odpoveď dostávame na konci diela, kedy sú voľby medzi Karolom Vanovským a maďarskou stranou. Svatnaj, predstaviteľ maďarskej gentry, podpláca občanov Rudopolia a tak sa Karolove šance na výhru zužujú. Rudopoľský a Svatnaj sa v závere diela dostávajú do potýčky, pričom Svatnaj postrelí Rudopoľského do hrude a Rudopoľský Svatnaja do chrbta. Dielo má trpký a komplikovaný záver. Rudopoľského zachráni pomoc Márinho otca, Jeronima Kráľa a s Adelinou starostlivosťou sa mu podarí uzdravieť, no Anna Belinská zomiera po boku Alberta. Ten sa následne rozlúči s Rudopoľským listom, ktorom mu vysvetľuje dôvody, prečo odchádza z Rudopolia. Politická situácia taktiež pocíti údel nespravodlivosti danej doby a pomocou podvodov voľby vyhrá predstaviteľ maďarskej strany Belvány. Záverečné strany románu sú pre čitateľa neľahké čítať, no vytvárajú hodnoverný obraz Slovenska v 19. storočí. Suchá ratolesť stručne. Autorom tohto diela je Svetozár Hurban Bajanský. Dej je následovný. Potomok panovníckeho zemianského rodu, Stanislav Rudopoľský, sa rozhodol uniknúť od ruku veľkomesta a spoznať svoje slovenské korene. Ľudia, ktorých postupne spoznával v Rudopolí a stali sa jeho priateľmi, mu ukázali Slovensko vo svetle, v akom ho doteraz nevidel. Očarili ho vytrvalosť, pracovitosť, no zároveň pokora a nežnosť, s ktorými sa denne stretával a dokonca našiel ideál slovenského ľudu, pričom zistil, že to nie je zemianstvo a svoj stav nazval suchou ratolesťou. Taktiež sa mu podarilo nájsť lásku v Adele Rybáričke, s ktorou sa na konci diela oženil. Rudopoľský nakoniec pochopil zložitosť a podstatu politického života počas maďarizácie na Slovensku spolu s jeho rozmanitou spoločnosťou. Postavami diela sú Stanislav Rudopoľský, Karol Vanovský, Albert Tichý, Adela Rybárička, Mária Vanovská, Anna Belinská, Lili, Žúrik, Svatnaj, Jeronim Kráľ a iní. Prostredie, v ktorom sa dej odohrával, je Rudopolie. Hlavným konfliktom je odcudzenie od vlasti a následná cesta porozumenia svojho domova. Počet strán je 278, priemerná dĺžka čítania sú 3 hodiny a zaujímavosťou je, že táto kniha bola venovaná Hviezdoslavovi. Toto je všetko, čo potrebuješ vedieť o diele Suchá ratolesť.
Poznámky k tomuto dielu nájdeš na našej bezplatnej webovej stránke www.literatura21.com. Ak ti toto video pomohlo, nezabudni nás podporiť lajkom alebo komentárom. Pre viac takýchto videí odoberaj náš kanál a aby ti prišlo upozornenie o pridaní nových videí, neváhaj kliknúť na zvonček.